Peťa, aký tanec vás najlepšie vystihuje? Ako z týchto tancov Áno. let's-danceových? Asi čača alebo samba. Asi samba. Prečo? Lebo sa v ňom cítim prirodzene. A čo si myslíte, aká ste tanečníčka podľa vás? No, ide o to, vedľa koho tancujete. Ja si myslím, že doma v kuchyni som najlepšia a jediná fantastická tanečníčka. No a potom, keď sa postavíte vedľa ľudí, ktorí ozaj fantasticky vedia tancovať, tak idem do úzadia, ale ja tú tanečnú energiu v sebe mám a to je pre mňa dôležité. Tento ročník máte nejakého svojho favorita? A kto ním je? Mám, ale neprezradím svojho favorita, bolo by to nefér voči všetkým tým ľuďom, lebo všetkých ich mám rada, všetci sú výborní tanečníci a ja som zvedavá, že komu prípadne víťazstvo. Ako dlho ste sa chystali na dnešný večer? No, ja som sa dlho nechystala, chystali mňa tak asi hodinu a pol. Máte možno niečo také z minulosti, z módy, čo sa veľmi nosilo a vy ste to nosili, ale dnes už by ste si to určite na seba nedali? No, čo sa týka účesov alebo módy ako takej obliekacej? Oblečenie. No, ja neviem, lebo ono sa to všetko teraz nejak tak, vznikajú také fúzie, ale čo by som si na seba nikdy nedala do života, je mini sukňa.